Súčasťou vlastivedy v druhom ročníku základných škôl je spoznávanie mesta či obce, v ktorých deti žijú alebo chodia do školy. Aj preto žiaci základnej školy Nižná Brána v rámci takejto hodiny navštívili mestský úrad. No a na jeho zamestnancov či samotného primátora sa aj patrične odborne pripravili. My máme hodinu s pánom primátorom. Ja som starostka triedy. Čo budeš predkladať, nejaké požiadavky? Áno, máme aj požiadavky, čo potrebujú deti v našom meste. Zlepšiť bezpečnosť detí, nasadiť viac kvetov, modernizovať školy, napríklad tak tabletové triedy. Pokoľkýkrát si na takejto hodine tu na radnici a nie v škole v triede? Prvýkrát. A páči sa ti to? Áno. Chcel by si si byť možno nejaký primátor alebo nejaký zamestnanec v budúcnosti na takomto úrade? Áno. Dnes sme využili, keďže sme moderná škola, využili sme tú najefektívnejšiu metódu na zapamätanie si a je to metóda alebo forma vyučovania, zážitkové vyučovanie a deti sa dozvedia o vedení mesta, o meste z toho najpovolanejšieho, čiže pána primátora. Súčasná mládež sa už dokáže úplne v škole hneď tých začiatkoch stretávať s takou verejnou funkciou, čo je tá funkcia verejná, prísť si odhlasovať si veci, že možno chceme to, hlasujeme. A to je taká nielen výchova k demokracii, aká by mala byť, ale aj také učenie sa samo zodpovednosti, alebo mám svoj názor, tak si ho snažím presadiť a potom musím presvedčiť tých ostatných, aby ma podporili. A o to je to krajšie, že už práve detičky na základnej škole, možno na tom prvom stupni sa učia práve takémuto spôsobu rozhodovania. Je to také otvorené, demokratickejšie a možno také hľadanie kompromisov. Ako sa volá ten náhrdelník na krku a na čo vám slúži? Aj celý deň musím nosiť na sebe, no. Nesiete to? Čiže koľko zlata tu je? Žiaci tak dostali možnosť nielen sa opýtať na to, čo ich v súvislosti s prácou primátora zaujíma, ale niektorí z nich si dokonca vyskúšali primátorské kreslo. Tu sú tvoji zamestnanci, čo by si im ty prikázal ako prvé z primátorského kresla? Aby postavili jednu veľkú plaváreň, v ktorej bude jeden obrovský plavecký bazén. Navrhnuté požiadavky a pripomienky od detí mesta si nechal primátor hneď odobriť aj triednym zastupiteľstvom. To je za, aby sme mali aj všetko, že si nehlasujeme, všetci tak schválené. Vymenili by ste naše zastupiteľstvo za toto? Tak toto bolo veľmi jednoduché. Tak určite áno, ak by som ho, pretože bolo prijaté je jednomyselne všetko a ako bolo povedané, počkáme, všetci dodvihnú ruku. Dnes ste tu mali takú sympatickú starostku vedľa seba. Budete ju podporovať možno v tom, alebo budete ako otec, že toto nikdy? Tak keď ste zachytili, keď bola otázka, že kto by chcel byť primátorom Osterskou, tak nezdvihla ruku. Vedela prečo, lebo je to hlavne na čas a na takú tú časovú stránku aj psychickú stránku náročné. Ale ak bude mať ambíciu, tak určite áno. Ďakujeme za váš čas a aby ste na nás nezabudli, tak sme vám pripravili darček. Vy ste také zlaté, že už sa tam aj vidím. Tak ste ma tam nakreslili a mám veľmi pekne, ďakujem. Ja si myslím, že táto generácia, ktorá rastie, je veľmi šikovná. My potrebujeme len podporiť a na to budú tí ďalší, ktorí prevezmú tú štafetu a budú musieť zveladovať nielen mesta naše, ale aj štát,